Môj najbližší zápas môžete vidieť na Muay Thai Winningu 11, ktorý sa uskutoční 21. marca 2020 v Trenčine. Mojou superkou bude aktuálna vicemajsterka Európy v thajskom boxe Vicky Bulínová, je to aj česká šampiónka. Môžete sa tešiť na riadnu bitku a verím tomu, že odídem z nej víťazný ja. Očakávam veľce ťažký zápas. Určite to bude jedna z najväčších výzev mojej dosavadnej kariéry. Tohle je jeden z mých vysnených zápasov a ja udám maximum pro to, abych z ringu odcházela ako vítěz.